zapalom po nejaké výrobe, neviem, kde je to výrobe. Ten môže trafiť. No, tam. Pekne. No? No, presne. Dobre. Dobre, že tam môže trafiť, videl to. Ja! Dobre! Máte za tebou? To mal na laváka, škoda. Loptu sleduj, loptu. Ešte, hraj! Tak, pre rodičov. Ne, čistá šanca. Nejakého študenta rozumie. To som už hovoril. No! No! Dobre, Tomi! Poďme! Zastal na nohu, už neviem, čo chcete ísť do Give it to you.
spraću na ovu. No. Daj mi to. Kurva. Dober, dober! Fal, fal. Tak. Tu bolo len to už ťa výhodný, zrovnováha. Aj z rytmu je za všetké. No. No. Toto nie je pravda. Na streda dvaja zadu sami. Výborná, je tam. A hráte ešte, poďme. Nedáš mu to, nedáš mu to. Dobré, super.